čo tu nie sú. Kajka, môžem ti niečo povedať? Je mi strašne nefér, že väčšina spolužiakov proste nechodia do školy a my ako postihujúci sme vždycky v škole a už mám taký pocit, že s tým treba niečo spraviť. Ukradol som triedny notebook. Ale nemá triedna náhodou strieborný? A to je jedno, ja som ju ukradol, mi dajú. Počkaj, zoberiem stoličku. Au. Čo vlastne teraz robíme? No sorry, ja som ti vysvetlil plán. Plán je prihlásiť sa do EduPage ako triedna a tak vymazať všetkých tých, ktorí nechodia do školy, aby sme ich nemohli pustiť na maturite. Je to dosť dobré. To je mega dobré. Je to mega dobré, ja viem. Adam, však počkaj, čo robíme? Však nemôžeš len tak. Nemôžeš to len tak, počkaj, ešte... Nerob! Super. Čo? Si vymazal celú triedu. No vadí to. Vôbec nie je skibidi. Ale ja neverím, že by ste boli niečo takého schopní. Súhlasiť, to môžete sami. No akože ani ja, ani nikto ďalší nemôže za to, že vy nemáte čo iné na práci, len stále chodiť do školy. Nemôžeme za to, sorry. My sme tu pracujúci ľudia. Ako si chcete zabezpečiť budúcnosť, keď nezmaturujete? Nie sme ani študenti žiadnej školy, takže fakticky zmaturovať nemôžeme. Ale fakt sa o tom, že nedá nahodiť naspäť? Počítač ale nejde kvôli Adamovi. A také, že dať počítač do opravy? Sakra, to bude mega veľmi drahé. Presne, nebolo by lepšie, kebyže ideme do školy a nájdeme niekoho, kto o nás vie? Veď niekto si nás predsa pamätať musí. Blbosť, teraz sme tam boli. Tak teraz nám pomôže už iba Pán Boh. No a prečo to nechceme vyskúšať všetko? Má pravdu, veď čím viac vecí vyskúšame, tým väčšia šanca, že sa to podarí. Ja asi poznám človeka, čo by nám možno vedel pomôcť. Po čo ste prišli, chlapci? Máme taký menší problém. Pre mňa nie je problémom nič. Som si myslela, že sa môžeme ešte psychicky pripraviť do mája na toto. Zdravíme! My zháňame peniaze na opravu notebooku. Pár centov. Viete čo, ja hotovo so sebou nenosím. Mám všetko na karte, čiže ja vám bohužiaľ neviem pomôcť. Dobrý deň, prosím vás. Nám sa stala taká vec, nám pokazil notebook a boli by ste nám ochotní tak prispieť? Pár centov stačí. Ja nenosím peniaze, ale takto. No dobre. Idem vychádzať vozík, ne? Hej, pomôž. Posledná šanca. Bráte, ale však niekto si na nás musí pamätať. Dobrý pán učiteľ, pamätáte si nás? Viete, kto sme, prosím? My sme raz vyhrali 3. miesto v volejbale. Laura, 3. miesto si nikto nepamätá. Dobrých športovcov by som si pamätal. A ja.
Tak, poďme hrať. Teraz nám pomôže už iba Pán Boh. Stoj! Potrebujem nejaké peniaze na opravu triednej knihy, keby som bol tak ochotný nejaký dukátik prispieť. Nie. 5 centov. Nie. 10. Dobre, 5 centov. Ďakujem. A môže aj viac, keď chceš. Chlapče, kde sú tvoje skills? Prípadne Šelka, máte na chvíľučku čas? No veľmi nie. Čo tu dneska tak málo ľudí? Nás obchádzajú. No tak toto mi fakt nevyšlo. Fakt sa to, že nedá nahodiť naspäť? Čím viac vecí vyskúšame, tým väčšia šanca, že sa to podarí. Veď niekto si nás predsa pamätať musí. Pani Šelka, nás si nepamätáte? 5. B a Adam volejbal. Vôbec. Nie, nie. Sáška parlament. Vôbec. Kamilka ospravedlnenky. Laura z Polomy. Poloma? To kde je Poloma? Euka kavičky. S Evou, so ženou Evou som nikdy kávu nepila. Ondrej Petko Bitcoin. Ondrej Petko mi dačo hovorí, ale Vilo? Nie, Vila som nikdy v triede nemala. A Matej chodil s ním. Matej chodil s Vilom? Šelka, nás si musíte pamätať, my sme vaša trieda. Kája? Pri poslednom litri vína každý rád si zaspomína na ten čas, pomalý čas malín. Teraz sme už združení v rodičovskom združení, rodičov a priateľov našich škôl. Pri poslednom litri vína každý rád si zaspomína na ten čas, pomalý čas malín. Teraz sme už združení v rodičovskom združení, rodičov a priateľov našich škôl. Výborná, kľúč od krásnych prázdnin. Výborná tá známka detských snov. Známa biela kostra stále mátal postrach triednych kníh. Fajčil na záchode, bude z neho vrah a zlodej záletník. Dievčatá, tie pri nás vždy stáli. Dievčatá poznali náš tajný kód. Láska na výlete, výprask v kabinete nebolí. Kým sme stáli v kúte, hrial nás duši útek do polí. Pri poslednom litri vína každý rád si zaspomína na ten čas, pomalý čas malín.
potrebujeme prispieť na opravu. Neprispiejete nám, nemáte? A máte nejaký gól, koľko potrebujete vyzbierať? 10 centov špecificky. 10 centov? 10 centov. Toľko máte. Počkajte, dobre, vyberte si ruku. Ľavú. Ľavú. Hej. Yes! Máme to. Dobrý deň, prosím vás, pokazil sa nám notebook, či by ste nám neprispeli, stačí pár drobných. Nie, stačí drobné, čo? Nie, fakt. To je veľa. Stačí drobné. Kaj, ako si si zabezpečí budúcnosť, keď nezmaturuješ? Ja by som si zabezpečila, ale bohužiaľ počítač nejde kvôli Adamu. Sakra, to by sa mega veľa. Simonka, nejaký ten Dukátik náhodou nenašiel by sa v svojom kvaštičku. Ale som povedala blbosť, som povedala, že sa nenájde Dukátik v svojom kvaštičku. Dobre. Ja mi sa neviem, čo to je. Som povedala, že v tvojom kvaštičku. Alebo